Akú postavu stvárňujete v tomto seriáli? Je to človek, ktorý zaspal v roku 92 a chce byť veľký organizátor eventov a hrá, má svoju kapelu a všetko smeruje k tomu, aby stále mal nejaké vystúpenie. Všetkých tým otravuje. Nachádzame sa aj teraz pred školou, tak vy si ako spomínate na školské časy? Spomínam si na to dobre. Vôbec všetky tie časy. Ja som mal, lebo toto je základná škola, ja som mal do základnej školy veľmi blízko, lebo bola hneď pri baráku. Takže som chodeval, a to mi tak zostalo, že som chodeval o 5-8 a väčšinou som nestihol ten príchod na 8 a už zvonilo, keď som si prezúval šlapečky. Lebo som si nahrával ešte hudbu predtým, lebo 7.50 chodila fakt dobrá hudba v rádiu. To som si musel vždycky nahrať na kazeťák. A mali ste aj nejakú prvú lásku už na základnej škole? Samozrejme, ja som sa o ňu pobil. Povedal som, že pod na ferovku, lebo som ju ťahal za vrkoče, pochopiteľne, a vedela, že ju mám rád. Ale mali ju rád ešte aj jeden môj spolužiak. Tak som povedal, že tak pod na ferovku, akože poď von. A on, že ty poď von. A on, že dobre, tak idem. Tak sme išli von a vtedy ma zbil. Tak som povedal, že teda dobre, tak je tvoja. Takto sa končí môj prvý ľubostný príbeh.